that you are mine. I'll be here till the end of time. So you got to let me know. Should I stay or should I go? It's always tease, tease, tease. You're happy when I'm on my knees. One day it's fine and next it's black. So if you want me off your back, well come on and let me know. Should I stay or should I go? Starky, ľúbime ťa! No rozumiem. Pri Balatone už budú našli, to krem ťapá všetci. Zvyčajne tak chodí, keď vypustíš niekde do éteru inteligentných ľudí, ktorí musia pracovať inteligentne, jo, tu sa odpália neskutočne. Všetci okrem mňa, ty vole. Ale zase, vyťahol pre mňa, že nie som celkom inteligentný. Včerajšia príhoda. Prečo nám idú stierače? Kde sa vypínajú? Celou cestou som šiel vo spiske so stieračmi a s ďalkovým svetlami zapnutými. Keď sa zapnú stierače, to znamená, že chce odbočovať doprava. Ale musím ho pochváliť, od vojdu medzi plyny. No. Nejaké plyny tam sú, ale medzi neviem, či sú. Aktuálne sa nachádzame niekde tesne pred hranicami s Maďarskom. Lázy všade okolo nás. Jediní dvaja triezvi ľudia v tejto partii. Je to smutné, ale je to tak. Niekedy ma to tak bolí. Nám ukradol litera pol vody so sirupom, lebo to vypil čistý sirup. Kurva, to je také sladké. Choď po vodu, je to iba sirup. Teraz tvoja vypoveď, poď. Nepij. A kde máš vrchnák od toho? Nepij čistý sirup, lebo potom ti bude zle. Ja, ako by som to povedal proste. Proste si to ty. Dielka. Ako sa vám ide, pán vodič? Boli ma jemne hlava. Nikto v mojom aute nechce piť. Tak to musím robiť ja. V mojom aute sa spí, to už nie je fan van, ale slip van, spací vagón, hej. Že ten Budapešť bol masaker. Budapešť? Aká Budapešť? Vlado, porozprávaj nám o Budapešti, čo si krásne videl? Nie, osami o podnikoch asi a zaspal som. Malé podniky ľúbim. Sme vydali ohnivú vodu a Indiáni by nemali čo piť. Ešte, že tam iba oči piahne. Náhodným vyberám Peťu, hej?
Co to dám Peťa cestu a porozprávaj nám taký zbežný sumár. Poprosíme Katku, aby si ľahla ku tebe a môžete dve zhodnotiť cestu. Máme sa pri tom Áno. vyzrieť, že? Menej. Je to tvorivé, áno. Okolo 2 fľaše vodky, že práve sa dávam dokopy z mojej tretej opice dnes. Ja som navigovala podľa 6 navigácií, čo viac môže prijať. Keď Katka začala vidieť aktuálne číslo, tak kričala, že dolejte mi vodku. Jak chcem počuť, koľkokrát sa ruský obľa v aute. Sme to prestali potom počítať. Aká bola Peťa cesta cez Budapešť? Myslím, že to bude. Daždi bola úžasná, videl som nejakých 15-20 metrov. Videl som tvoje koncové svetla, boli úplne úžasné červené a bordové a zväčšovali sa, zmenšovali sa. Zmenšovali. Prepáč, ale v pozadí práve Láco boskáva kozičku svojej priateľky. Sur mon lit à bouffer sa langue en buvant grand mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris, mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. En 4 couleurs. Allez hop, un matin, une louloute est venue chez moi, poupée de cellophane, cheveux chinois, un sparadrap, une gueule de bois, a bu ma bière dans un grand verre en caoutchouc. Takže sme sa presunuli od amatérov ku profíkom. Miško, povedz nám niečo do kamery. Po roku tréningu sme v Paklenici na skalách. A 2 rokov príprav. A to je napriek tomu, že si ma donútila ísť za nejakú operáciu a škola mi to prikazila. Som tu, áno mami, áno tati. Neby toho, že som ťa prinútila ísť na operáciu, tak tu nie si. Ten by viacej kňučal. Ça plane pour moi, ça plane pour moi, ça plane pour moi, moi, ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Allez hop, la nana, quelle panard, quelle vibration de s'envoyer sur paillasson, limé, ruiné, vidé, comblé. You are the king of the divan, qu'elle me dit en passant. The king of the divan, ça plane pour moi, ça plane pour moi, ça plane pour moi, moi, ça plane pour moi, ça plane pour moi. Allez hop, t'occupe, t'inquiète, touche pas ma planète. It's not today que le ciel me tombera sur la tête et que la colle me manquera. Ça plane pour moi. Práve chystáme našu skvelú večeru, ktorá bude zo sáčkovej polievky pokrytej červeným množstvom neznesiteľnej zapachajúcej kaše. Jediný rozdiel je, že nebude sáčková polievka, budú špagety. Ostatné všetko sedí. Tak. Čau všetci. Tak na... Dobrý večer. Tak na pekný večer. Ja tu máme? Používali ste aj inteligencie pri tomto lezení, alebo len nadávky? Myslím, že v pomere 1:1. Ktorá bola podľa teba najkrajšia cesta? Najkrajšia či Najkrajšia. Tá posledná. Tá posledná bola úplne super. Aká bola tá prvá cesta, slečny? Máš bibi? A reklama skončila. Pokračujeme v ďalšom kole. No, takže máš 2 typy kyblíkov. Áno, 2. A je to na kamere. Je 5 hodín a 10 minút a naši dvaja ideálni lesci idú na cestu Persela
cežký stup, alebo celský stup, alebo niečo také. Pára, my ešte uzrieme, pretože nás majú naučiť štandovanie. Vypadá, že sme sa teraz dnes už nevideli. Ale tak teraz neboli dobrými učiteľmi na štandovanie. Drž sa mi, Miško. Popri tom nám skús do kamery, alebo teda iba pre seba jasne povedať, prečo píšeš túto SMS-ku? Aby po mňa ostala nejaká pamiatka. Takže SMS-ku teda Olaf píše preto, lebo sa momentálne nachádzame v 3. dĺžke celískeho stupu. Je to cesta za 4A alebo 4B. Po našom teda taká nejaká 5 pluska. 150 metrov by to malo byť. A SMS-ku teda píšeme preto, lebo sme prišli na to, že máme trošku spoždení. A aj keď lezieme od 8:30, tak momentálne je už 8:45 a ešte teda nie sme hore. Takže sa asi trošku spozdíme ku plánovanému stretnutiu s Ťapom a Lácom. Tak, Mr. Starkey, Adam si už doliezol. Na požiadanie ideme neskoršie. A hádam, už budeš na pozícii a pripravený. Naše pokyny boli jednoznačné. Ísť a doniesť týchto dvoch triezvých a plne funkčných ľudí. Je to inak celkom fajn. A sedí sa tu dobre. Olaf, povedz nám niečo. Niečo pre Bašku, pre rodičov. Pre rodičov radšej nie, keď vedeli, kde ja som, tak ich drbne. Vlastne Bašku tiež. Ja nejako, pôjde Baška, 20 metrov nad zemou. 20 metrov nad zemou s odborným dohľadom. Áno. Ja stále iba si kladiem otázku pri každom nástupe do ďalšej dĺžky, že jak sa do p***či dostaneme dolu. Ako hej, dolu sa dostaneme každopádne. Každopádne, to je také blbé slovo. Každopádne. Jo, a inak ja by som ešte chcel odkázať jednu malú vecičku všetkým teda horolezcom, ktorí mi tvrdili, že topánky musia byť tesné, alebo vtedy je to ten pravý požitok. Ďakujem veľmi pekne, sú fakt tesné a fakt to pomáha. Predstavenie Starinský a Olaf Sladenú skalu. Ako môžete vidieť, tam hore sa práve pripravuje na svoje prvé dejstvo pán Olaf. Práve zistil, že mu dochádza lano. Tak nie?
Tak to vyriešil, áno, veľmi dobre improvizoval. Pán Starinský, za chvíľku asi založíš štend. Môžete sledovať, ako veľmi umne štenduje pán Madlenák. Práve si rozviazal svoju osmičku. A z neznámeho dôvodu zhadzujú lano dole. Olaf, už si tam. Ty, Starky, a nemali sme to lano najprv uviazať? Olaf, ty debil! A teraz už len, doneste nám hore lano. Starky nám môže povedať, ako sa cíti po jazduškovej ceste Češky vstup. Bol to skvelý 5-hodinový zážitok. Kvalifikovali sme sa s Olafom oficiálne medzi horské kozy a pravdepodobne aj polosamovrahov. A neviem, čo na tom ten Alex Honnold má, ale teda ako mne to veľmi nepasovalo niektoré veci. A ťažká bola orientácia, lebo lezieš a vlastne nevieš kam, lezieš 8 metrov a nikde nič, tak v podstate sa viažeš, o čo príde. Aha, Ješko, ten ťa má na haku, vieš, tak lezieš ďalej. Poriadne lezenie bolo iba prvá dĺžka, to bolo nejakých, neviem, možno koľko, 20-30 metrov. A potom to už bolo viac také vyliezanie skôr nahor, ale v ťažkom teréne. Hore sme šli zhruba 2 hodky, 2 hodiny možno, a dole niečo cez 2,5, ale proste ešte viac, takže skoro 5 hodín a cesta dole bola fakt humorná a miestami možno nie celkom košer, takže to musíme trošku zlepšiť a možno prísť nás zvárať nejaký ďalší. Yeah.
No, takže čo robím práve teraz? Práve teraz budujem posledný štand na ceste Mosorožky, ktorú vyzerá to, že už predsa s Olafom zdoláme. Až niekedy povie niekto z nás dvoch, kde troškové vezeme, a druhý mu takú priebe. Haló, počujeme sa? Práve sme po 7 hodinách, skoro presne, podľa všetkého došli na vrchol. Podľa všetkého, ešte si nie sme istí, musíme to overiť, ale vyzerá to dosť pravdepodobne. Zatiaľ najlepšie zo všetkých posledných 7 hodín. Dobre, tak my skúsime akože čo najskôr nejak sa odtiaľ dostať, nevieme zatiaľ ako a kam. Ale keď, tak dúfam, že máte nejakú vodu a niečo jesť. Užili sme si to, bola to intenzívny zážitok. Scotty doesn't know that Fiona and me toured in my van every Sunday. She tells me she's in church, but she doesn't go, so she's on her knees. And Scotty doesn't know. Oh, Scotty doesn't know. So don't tell Scotty. Scotty doesn't know. Scotty doesn't know. Fiona says she's out shopping, but she's under me and I'm not stopping. Táto lúka nie je na toto určená. Náhodou tu sú hovna, hej. Nebuď vulgárna a napísal vosky. Bacha, lebo mocno fúka a nie, že si otýkáte pety. Chcel by som sa opýtať pána mistra, toto máme prebrodiť. Tam to bude úplne plitké, ak je ten vodopád. Hej, aj mne sa zdá. I can't believe he's so trusting. While I'm right behind you thrusting. Fiona's got him on the phone, and she's trying not to moan. It's a three-way call and he knows nothing. Scotty doesn't know. Scotty doesn't know. Scotty doesn't know. Don't tell Scotty. Scotty doesn't know. Scotty doesn't know.
celú túto dovolenku sme začali v počte 10. Prvá obed skončila po včerajšej noci. Ostali iba 2 deci. Ostal Vlado niekde tam. Nič, akože... Opustil ma, ja teraz sa ma vlčím ruksak. Je veľký. A teda ďalšie 2 obete sme stratili niekde na začiatku. Tam tým smerom ťa poukáž to. Áno, nie je to tam až vidieť, proste úplne tam zostali niekde na plivčine, nezvládli prechod cez vodu. Pretože čo? Pretože Olav je suchozemská krysa. A teda očakávam, koľko nás dvojí do cieľa. Sme s Baškou na ohromne romantickom ostrove prostred chorvátskej rieky, mimochodom veľmi krásne. Rafinovane sme sa zbavili všetkých ostatných a pobyt na ostrove sme si náležite užili. Prichádzame a nám jemne chodník končí. Počujem vábenie divých žiab. Vyznačujú sa tým, že sú mäsožravé. A... Nie, oni sú petrožravé. Sú petrožravé. Oj. Vo veľkých skupinách neváhajú útočiť aj na blondiavé samičky. Tak. Keď bude náhodou oplodnená Petra, ty to vysvetlíš. Mami, to som vyšla hore a prežila cestu tam. Poď Peťa, povedz nám niečo. Opíš nám práve svoje počuty. Ticho. Hore nie je cesta. Poď dole! Dole je kameny! Na to špeťu. Takto vyzerá reakcia na zlé správy. Čiré zúfalstvo. Čiré zúfalstvo. Som špinavá ako prasa. Dorezané nohy mám. Hore nie je cesta. Ešte keď si predstavujem cestu na to. Pôjde po prúde. S rybkami. Ešte zaplávať. Výborné. Ja to skúsiť po druhej strane potom. Pôjde. Ešte raz nejaká skvelá myšlienka. Cesta je na druhom strane brehu. Prebrodíme to. Po druhej strane. Ale aký bude Olaf prekvapený, keď to Na mňa sa usmej, Mariana, budeme trsať až do rána. Na mňa sa usmej, Mariana, Mariana. Dovolenka na Havaji, cíca tu milá ako v raji. Na mňa sa usmej, Mariana, Mariana. Chod sa ty kúpať v moru, loči žralo kurve nohu. Na mňa sa usmej, Mariana, Mariana nepočúvla, do vody skočila. Ťava jedna, dievčina sa do vln vrhá a už jej žralo včelo trhá. Na mňa sa usmej, Mariana, Mariana strašne kričí, asi je z toho trochu vedľa. Na mňa sa usmej, Mariana. Toto je rozlúčka s milovanou Mariánou. Skákala tam, kde nemala. A preto jej veľká ryba falát tela zožrala. Čau, Mariána, pláv v pokoji.
Nikomu to nehovorte, ale skúšam natáčať GoPro kameru. Sám seba. Bude to hlboký a intenzívny umelecký zážitok.